na našom týždni Kána sme boli v roku 2018 na Spiši, Spišskej kapitule, a prinieslo to do nášho manželstva také objavenie vecí, o ktorých sme netušili. Odkryli sa nám veci, ktoré sme mali tak nejak uspaté, a naštartovali sme takú novú etapu nášho života. Tak tento týždeň do nášho manželstva priniesol také vedomie toho, že Pán je s nami, že nie sme pred ním neviditeľní, že vidí aj naše problémy a že je s nami a že nás neopúšťa žiadnu chvíľu v živote. Takže počas týždňa Kána sa manželia môžu tešiť na týždeň, ktorý je plný prekvapení. Čo môžem povedať, že je určite isté, že takýto týždeň ešte nezažili. Budú mať čas, ktorý môžu stráviť spolu. Možno zistia, že doteraz ten čas spolu až tak veľmi netrávili. A ten týždeň prinesie isto veľa nového a krásneho do ich vzťahu.